Dneska som ani popravde nemal pláne streamovať, teraz večer som tak dostal chuť si zahrať hororovku, takže môžeme ísť na to. Hororovka sa bude volať The Floor Above, aký to je demo, viem, že? A vyzerá celkom zaujímavo, takže... A to bude taký kratší stream, uvidím možno či hodinu, dve, takže môžeme ísť na to. Ja som nechťaz odišiel, hej. What? Is it Christmas already? How long have we been in this place? Oh, it doesn't matter. Listen, let's get straight to the point. I know how you can get out. All you have to do is press the right buttons. Remember this. If the room looks abnormal, press the red one. If it looks normal, press the green one. Got it? Then go ahead. Begin. Abnormal, keď je abnormálna, červená. Keď je normálne, tak zelená. Dobre, takže... Toto vyzerá, že je cajk. Nič tu také nevidím. Takže... Toto je cajk. Nič. Vyzerá, že je to cajk toto. Takže by som to dal... Yes. Dobre, prvý floor. Toto tam bolo? To je Christmas party. No. Niečo počujem. Nejaké hudby tu počuť. Zmizni! You probably think Ty this is a kokos. stage for one actor, and that the actor is you. Well, Mike, let me tell you something. There are many actors here, and your role isn't always the leading one. Bolo tam niečo. Videl som tú hlavu tam. Nejaká hlava tam bola. Hlava, ty kokot. Čo? Nič? Iba klavír som čul. Ale určite proste není v poriadku toto miestnosť. Či nie? To bolo akože v poriadku? Nie. Tak to je v píčinom. Počkaj, ale keď... Keby otvorím a zatvorím, to sa tiež berie, že to není akože v pohode?
Čo za zvuky to sú, ty kokot? Nič? Vyjebané petardos. Vyzerá, že to je cajk, no. To tá miestnosť. Keď nie, tak proste neviem, no, že čo to mohlo byť. Nič som nevidel. 0? What? Akože bolo dačo zlé tam? Nechápem niektorým ako veciam, ale nevadí. Zmizni! Svinia hnusná. Sometimes I don't understand what she wants. The tall Ah! woman. I think our presence amuses her. And irritates her at the same time. Tak to tá miestnosť je určite není v pohode. Ja som tú štetku videl tam vo vnútri. Nič? Nič? Tam boli vtedy Jaj! Tam bolo otvorené okno vtedy, preto mi to dalo jak chybu. Ja som kokot, no. Som si to až teraz uvedomil, že tu je zavreté. Tento záves sa tam hýbal. Aha, tak to asi sa má hýbať. Prečo by sa ale hýbal záves? Jak to, že je 0? Prečo mi ukazuje 0? Nemalo by to byť na Flóri? Počkej, to ten krík akože to sa jak má brať? Že akože to je na piču? Je to abnormálne? Mne to príde jak caj. Ty kokot vytrpaný. Ja som sa posral. Dovidenia. What will you do if you get up from the chair and can't open the door? As for me, I would sit back down and wait to see what the room has planned for me next. Ty kokot. No soba. Toto jak abnormálne nebolo brané, či to bolo? Neviem. Zmizla, takže v podstate nebolo to brané jak abnormálne. Proste to bolo iba... Zmizla. To tá lepka lebečná. Skurvenec vyjebaný. Teraz neviem, že či to bolo toto. Ale zmizol, ne?
Či on príde? Ešte. Dám, že cajk. Lebo... keby zmizol, ne? Či? No jasne. Pozri. Je to abnormálne. Haha. Auj. Stále povedal, že musím dať red button, keď je tu mačka. Jasne. Tak to zabudni. Zabudni! You won't believe it, but in a way, What? Prečo sa smeje ten kokot? Ha! Jebe. Kámo, to tebe, to je že sa všetci nahulili asi, alebo ja neviem, kámo, tak toto asi tak není. Jebem, kámo. Idem do piče stať. Aj, ty kokot, dobre. 5. Let's go. Čo? Nič. You died. Nie! Divné zvuky. Divné zvuky. Divné zvuky, kámo. A vyzerá, že tu je cajk. Nič tu nevidím, čo by... bol stalo za piču. To je cajk, miestnosť toto. Aha, tak to tam bolo, hej. Je to cajk. Prosím, žiadna 0. 6. To bola halucinácia toto. Hallucination. Kam zimom mňavky až na riti, ti hovorím. Až na riti. Neser vole. Cajk. Sedem. Let's go. listen. You don't smell anything in the rooms either, right? It's just wrong. Okamžite preč. Ty pičo, ja som sa dosral. Čo? Oh, yeah! Ty, aký tverk mi tam dal, škoda, že som to nevidel. What? Škoda, že som to nevidel. To som voľný? To mi nehovorí, že som to prešiel. Tak rýchlo. Let's go, kámo. Aha. Akože môžem odísť, hej. Oh, What the hell? Maťka! Jej! Micka. Hey, Au.
No, zavedieš ma? To som akože prešiel, hej už? Ty môj kokot. 39 minút, hej? To trvalo. I gotcha. To je všetko. Tu nikto není, kámo. Škoda toho kámo Klausa, ale ja by som na ňo skapal. Ten twerk zajebal dobrý. Jeff. Yeah, Jeff. Oh God. Got him.